Ukaž nám, Pane, svoje milosrdenstvo a daj nám svoju spásu. Vyznávali svoje hriechy. Jána Krstiteľa často nazývame Kristovým predchodcom, pretože pripravoval cestu Ježišovi. Na čo však bola táto príprava potrebná? Marek nám to vo svojom evanjeliu naznačuje, keď Jánov krst nazýva krstom pokánia na odpustenie hriechov. Ján veľmi dobre vedel, že ľuďom bráni priblížiť sa k Bohu hriech. Že hriech je tou prekážkou. A preto im ponúkal jedinečný liečivý prostriedok, ktorý im neskôr pomohol prijať Ježiša, a to je prostriedok pokánia a odpustenia. Aj počas adventu sa pripravujeme na príchod Mesiáša a súčasťou toho je tiež pokánie. Podobne ako ľudia, ktorí prichádzali k rieke Jordán, aj my vieme, že sme zhrešili. Nie len, že sme zhrešili, ale že potrebujeme odpustenie. A rovnako ako im, aj nám ľútosť, aj nad menšími hriechmi, obmekčuje srdce a dáva nám schopnosť prijať Ježiša a jeho milosť. Ako také pokánie vyzerá? V prvom rade si uvedomme, že pri ňom musíme urobiť akúsi duchovnú inventúru. Inventúru všetkého, čo potrebujeme vo svojom živote zmeniť, všetkého, v čom sme porušili Božie prikázania. Nemusíme to robiť sami. A preto poprosme Ducha Svätého. Pomôže nám preskúmať naše srdce a s láskou nám odhalí naše hriechy. Potom, keď zistíme, v čom sme zlyhali, Duch Svätý nám pomôže pochopiť, ako veľmi potrebujeme jeho milosť. A vďaka tomu budeme prichádzať za Ježišom častejšie. A ešte hlbšie sa s ním zjednotíme. Boh nás očistí od našich hriechov a táto skúsenosť nás naplní vďačnosťou za jeho nesmiernu lásku a nekonečné milosrdenstvo. Zaumien si, prosím ťa, že sa pred Vianocami pokúsiš ísť na svätú spoveď. Aj keby sa ti to nepodarilo, každý deň si vzbuď ľútosť nad svojimi hriechmi, aby si si svedomie udržal čisté od všetkých hriechov, ktoré sa v tebe kopia a ničia tvoj vzťah s Kristom. Pokánie má nesmiernu moc. Boh ho totiž nepoužíva iba na to, aby ťa očistil, ale aj na to, aby ti obmekčil srdce. Aby ťa pritiahol bližšie k sebe. Pane Ježišu, daruj mi milosť uznať svoj hriech a robiť pokánie.